Tak ako sa voláte, kto ste a prečo ste sem prišli? Moje meno je Marek Barnec, som učiteľ na strednej umeleckej škole, ktorá má skratka UAT, ale nikto tomu tak nehovorí, len my interne. Prišli sme sem do divadlo Teatro Colorado na krásne vystúpenie, ktorého názov som samozrejme zabudol. Čo sa vám najviac páčilo? A najviac sa mi ľúbilo na tom vystúpení, že to priamo zasahuje budúcnosť stredoškolákov a myslím si, že nie len stredoškolákov, že tá téma je aktuálna stále aj po doštudovaní či strednej, či vysokej školy. Čiže to hľadanie z toho nejakého svojho zmyslu, prečo tu máme byť a čo máme vykonávať za robotu, podľa mňa trvá celý život. Čiže toto vidím ako veľký prospech, toto vystúpenie pre hlavne teda tých stredoškolákov. Videli sme viacero scén, ktoré nám teda zahrali a ktorá vás najviac zaujímala, alebo ktorá podľa vás bola taká... No, musím povedať, že vlastne každú z tých scén som už osobne v živote zažil, takže mi to bolo veľmi blízke. A nemôžem povedať, že by som si ja už našiel ten svoj smer v nejakej dokonalosti, ale myslím si, že práve v tom učení a v tom predávaní toho, čo som si zažil vám, ako mladým potenciálnym kreatívcom, vo mne tvorí ten zmysel životný. A dáva mi to ten feedback, ktorý potrebuje moja bytosť k tomu, aby som bol spokojný na konci dňa, čiže všetky tie scény vlastne ma zase vrátili späť k nejakým mojim momentom, ktoré ma posúvali v živote dopredu. Takže za mňa akože veľký bonus. Myslíte, že ten záverečný rozhovor, taký medzi aj interakciou medzi tým divadlom a tými žiakmi, ako ste to vnímali vy? Je to veľká vec, už som bol bližšie k takémuto vystúpeniu, ktoré sa končilo vlastne takým finálnym pokecom voči divákom a hercom. Tam bola riešená téma šikany, takže to bolo ešte trošku, neviem, že toto není závažné alebo čo, ale tá šikana je viacej intimnejšia presne. A tam to bolo dokonca ešte ladené s nejakou aplikáciou a krásne to všetko fungovalo a vtedy som to prvýkrát vlastne zažil a videl, že táto interakcia je perfektná a myslím si, že dosť podstatná je hlavne pre tých hercov. Nech vedia, že či to robia dobre a myslím si, že je to veľký bonus a hlavne pre tie deti, lebo vieme, že sa bojíme hovoriť na verejnosti a pred cudzými ľuďmi. Takže ja som prekvapený z nás, že vlastne sa decka nehanbili. Takže dokonca sme asi prešli ešte aj čas, ktorý sme dostali, čiže za mňa veľký úspech. Jasné, tak potom za mňa super. No, ďakujem, pán Zelman.